Návrh zmeny organizácie dopravy, súbor, opatrení, malé projekty 3. Poprosím predkladateľa. Ďakujem opäť za slovo. Tento materiál, ktorý som vám predložil, je spracovaním alebo takým voľným pokračovaním už uznesenia, ktoré bolo schválené pred rokom, kde boli schválené malé projekty 1 a malé projekty 2. Malé projekty 1 už sú dneska vo fáze, že sú vyprojektované, schválené ODI a čaká sa vo väčšine teda na ich realizáciu, čiže tam sme sa celkom dobre posunuli. Malé projekty 2 mi Robo Buj napísal, že potrebuje nejakú konzultáciu, takže tam budeme konzultovať so spracovateľkou tých projektov v najbližšom období. A malé projekty 3 je súhrn 7 drobných úprav, ktoré vzýšli na 100% z občianskych podnetov, ktoré sme dostali v rámci komisie výstavby a dopravy prerokovali a v zásade všetky 7, ktoré sú tam a máte ich aj graficky znázornených na škiciach alebo obrázkoch, sú aj komisiou odporúčané. Sú tam jednotlivé uznesenia, čísla, dátumy, kedy sme tak na komisii spravili. Malé projekty, ich významom je teda robiť malé kroky a malé projekty pre to, aby sa zlepšilo a zjednodušilo a zvýšila bezpečnosť občanov pri doprave v Stupave. Teraz tentokrát to uznesenie je ešte napísané tak, že nie je potrebné, ako keby je taká voľnosť, že obstarať, nemusí sa celý balík obstarať naraz, môžu sa aj jednotlivo tie jednotlivé projekty obstarávať. Stručne preletím teda, že to, čo som do tých projektov tentokrát zahrnul, a ešte môžem povedať teda, že tak ako sa hovorilo aj na začiatku, malé projekty 1, 2, tak toto je vlastne dôkaz, že tie projekty malé sa môžu stále zbierať a môžeme ich stále riešiť, tak samozrejme, ak prídu ďalšie podnety a budú opodstatnené, lebo chodia aj podnety, ktoré úplne až tak opodstatnené nie sú a ktoré zamietneme, tak môže byť kľudne aj ďalší balík, malé projekty 4, ale skôr teraz asi bude na to, aby sme tie veci aj realizovali a nie len teda naplňali zásobník projektov. Čiže ak tieto malé projekty 3 by sa zvládli v tomto volebnom období, tak si myslím, že to by bol celkom aj úspech pre občanov Stupavy. Prvý z tých projektov je úprava prechodu prechodcov na ulici Školská hlavná. Tento podnet mi prišiel od rodičov detí zo školy. Tu sa táto téma niekedy môže byť až úsmevná, lebo tie prechody sa tu vlastne jeden namaluje, druhý zamaluje, raz je ten dobrý, raz ten dobrý. Ono je pravda, že ten súčasný prechod, ktorý je, tak by bol plne funkčný a vtedy, keby bola urobená svetelná križovatka a keby už bol zrealizovaný projekt Lidl, ku ktorému sa vlastne aj celé tá križovatka s vyslým značením pred 2 rokmi, myslím, nastavovala. Vtedy sa povedalo, že ten ďalej odsunutý prechod treba zamalovať, aby neboli chodci zmetení. Po skúsenostiach a tak ako deti chodia po tom prechode, ako tam došlo k nejakým úrazom a dokonca ten prechod niekedy ignorujú, tak rodičia prišli s tým, že bezpečnejší je ten prechod bližšie ku škole, nie len teda z bezpečnosti chodcov, ale aj z premávky v tej križovatke má svoje výhody a to tým, že vlastne ten smer, keď sa ide autom od úradu a odbáča sa ľavým pruhom, tým dlhým ľavým pruhom, ktorý bol vymyslený na to, aby sa nečakalo na odbočenie do školy, tak ten pruh dneska nefunguje, lebo keď auto zastane pred tým súčasným prechodom, tak zaplní celú križovatku a vlastne v tom pruhu na odbočenie sa stojí. Zároveň opačne, keď sa ide od školy, tak zase sa postaví z tej strany vodič a sa vytvorí celý ten had od školy a nevedia vychádzať auta, ktoré idú z tej bočnej, z tej cesty od starej školy. Čiže ten prechod pôvodný mal svoje výhody, ale zároveň komisia odporúčila s tým, aby to tak fungovalo. Máte tam aj v tom obrázku žltým naznačené, je potrebné tam nainštalovať zábradlie. Čiže tá úprava by bola nainštalovaní zábradlia a obnovení toho pôvodného prechodu. To je prvá úprava. Druhý projekt
vytvorenie drop-off zóny na Školskej ulici. Drop-off zóna je to zóna, kde auto zastane na minútu, na dve, vystúpia deti do školy bezpečne a auto môže pokračovať ďalej bez toho, aby zacpalo celú ulicu na Školskej, čo sa dneska deje dennodenne cez pracovné dni. Tá úprava drop-off zóny by si vyžiadala malé úpravy, ktoré sú naznačené na tých obrázkoch, a to je to, že zelené ostrovčeky, ktoré tam sú dnes, by sa premenili na asfaltové státia na tú minútu, dve na vyskočenie detí. A to je tam na začiatku od hlavnej a vlastne tam ďalej od hlavnej presun chodníka k oploteniu k múru a v rámci toho chodníka by vzniklo ďalších 5 zhruba miest na drop-off zónu, ktorá bude s vyslým značením označená. Tým pádom školská sa v tomto smere odštupuje malé nenáročné úpravy, ktoré môžu priniesť zvýšenú bezpečnosť a určite prinesú. Tretí návrh malého projektu je doplnenie prechodu prechodcov na Marchexská záhradná pri škôlke Marchexská, kde jeden prechod už dneska je, ale chýba práve ten druhý prechod, ktorý vlastne vedie smerom potom na ten nový chodník k úradu. Jednoduchá záležitosť, finančne časovo náročná. Štvrtou úpravou sú dva nové prechody v Máste. Dvaja poslanci za Mást navštívili komisiu, kde sme prebrali možnosti, kde tieto dva nové prechody umiestniť. Našli sa dva konsenzy, tak sa to aj navrhuje dneska. Zároveň bolo vlastne v rámci projektu osvetlenia prechodov dopredu dohodnuté, že tieto projekty zároveň tým, že sú na ceste 1/18 by boli aj ako nové osvetlené. Je tu návrh umiestnenia týchto prechodov. Je to síce správa SSC, ale SSC dáva ruky preč od vytvárania prechodov, čiže na obci, ak si to zafinancuje, tak tie prechody potom, samozrejme, bude to musieť ísť na vyjadrenie policajtom a SSC, ten proces, tomu sa nevyhneme, ale pokiaľ si to zainvestuje obec, nemal by byť problém potom s realizovaním tých prechodov. Tie uznesenia kompletné som vám tam pripojil, že jak to v tej komisii bolo, ak si to viac chcete prečítať. 5. úprava, hoci som v predošlom bode hovoril, že som cyklista, ale táto 5. úprava pojednáva o jednej veci, ktorá sa trošku nevydarila historicky, a to je to, že od Arkád, od toho vlastne hotela smerom dozadu na Žabáreň je dneska z chodníka urobený cyklochodník. On je značený aj tou značkou, ktorú tam máte z jednej strany aj z druhej strany. Ide o to, že došiel podnet, že dochádza ku kolíziám chodcov a cyklistov. Tým, že to akože cyklochodník, tak cyklista tam samozrejme má právo jazdiť normálne rýchlosťou, ale keď si všimnete, tak je to zúžený profil, kde aj autá sa dve vmestia tak a potom tí chodci vlastne tu nemajú kde chodiť. Čiže táto úprava, tento podnet prišiel, že v tomto mieste tohto zúženého profilu ten cyklochodník zrušiť a zmeniť ho naspäť na chodník. To je len o veci zrušenia dvoch značiek a to je všetko. Tu tá cyklotrasa ináč ďalej potom pokračuje myslím, že to je Lipová, teraz úplne neviem presne. Hej, Lipová. Tu aj podľa tej značky ide, tu vlastne končí, prejde sa na druhú stranu a ten kúsok je ten, ktorý by sa zrušil. Čiže cyklochodník na Lipovej bude ďalej fungovať, o tom sme vôbec nerokovali. Ide o tento zúžený profil na Marchexskej. Šiestý bod je križovatka Marchexská hlavná za Hakím pri Notárovi. Tu v tom bode sa pojednáva o vytvorení chodníka od úradu popri Notárovi a potom o prechode na druhú stranu na ten nový chodník, ktorý je zrealizovaný. K tomuto celému existuje projekt, ktorý mesto má a vlastne úloha je dané, že zaktualizovať a vytiahnuť z tohto projektu časť prechod prechodcov a chodník a vybudovať toto prepojenie, ktoré už roky je žiadané vlastne od ľudí, ktorí idú z úradu smerom na Marchexskú. Ten projekt je o mnoho širší, ale on je aj finančne o mnoho náročnejší. Netreba tu ani moc veľa akože začínať, treba ho len oprášiť a dať potom do ďalšieho procesu len realizáciu vlastne tohto chodníka a prechodu. S tým, že
tu sa vynárajú ďalšie otázky jednosmernenia celého trojuholníka, ale toto v tom zámere malého projektu nie je myslené. Nemalo by to riešiť teraz jednosmerňovanie, zužovanie, čisto tu ide len o chodcov, chodník, prechod, hotovo. A vlastne tu je z toho projektu, ktorý máme aj tá schéma vytiahnutá. A 7. bod, a to je taký tiež také kolízne miesto stúpavé, veľmi veľa ciest sa zlieva v jednej takej križovatke, čo je Lípová, Dlhá, Vájenského, Kukučínová, a tu ide o návrh vodorovného značenia, čiže toto, čo tu je, sú vlastne naznačené škicou len prechody, ktoré by tam mali pribudnúť, aby bezpečnosť chodcov bola zvýšená. S tým, že v jednom mieste, myslím tuto, jak je Lípová a Dlhá, končí chodník v nejakej úrovni nejakých kríkov, že pravdepodobne si to vyžiada o nejaké 2 obrúbniky a 2 m štvorcové zámkovej naviac. Je to pozemok mesta a tieto úpravy VPS-ka ľavou zadnou vie zvládnuť. Čiže tento 7. bod je o tom, aby sa pripravil taký jednoduchý projekt na schválenie na ODI, na to dopravné značenie vodorovné a vyrieši sa aj toto miesto tých obyvateľov v okolí, ktorí vedia povedať, že koľko nehôd a koľko len kvôli prechodom by sa im predišlo. Čiže toto je 7. takýto malý projekt. Stanovisko Mestskej rady bolo, že podnet podporujú. Takže toľko, ďakujem. Otváram diskusiu, len hneď pán poslanec Katona, akurát možno jednu takú pripomienku by som mal tomu bodu 5, tá úprava cyklochodníka, len aby sme vedeli, prečo máme vlastne cyklochodníky v tej stúpavé miesto chodníkov. Bolo to z toho dôvodu, že vtedy boli eurofondy na cyklochodníky a neboli na chodníky. Tak sa naprojektovali tieto cyklochodníky s tým, že je tam 5-ročná udržateľnosť a potom sa značky dajú preč a budú z toho chodníky. Akurát, že sa vymenilo vedenie a tie značky sa preč nedali, preto tam máme tak zvláštne tie cyklochodníky a toto mala riešiť, samozrejme tá štúdia urbanistická, všetko to dá na poriadok, ale to teda potom niekedy neskôr. Tieto veci sú určite potrebné, nebudú lacné, keď sa to všetko napočíta, tak to naskáče, ale podľa mňa to treba robiť. Dúfam, že tí ľudia nejak zaakceptujú ten prechod pri základnej škole, ten sa musí robiť zo zábradlín, to nemá ani zmysel robiť, lebo keď to tam bolo predtým, tak tí ľudia teda proste chodili cez ten, jak vystúpili z autobusu, išli rovno tam, prechod. To isté by robilo aj teraz. Jednoducho tam musíme dať dlhé zábradlia, ktoré ich dovedú na ten chodník, tak snad ich nebudú preskakovať. Takže otváram diskusiu, nech sa páči, pán Katona. Ďakujem za slovo. Veľmi sa mi páčia vlastne všetky tieto body. Určite tento materiál podporím. Presne na tej Marcheckej ten chodník dobre poznám a okrem toho teda, že je na niektorých miestach je teda ešte aj zúžený tým, že sú tam stĺpy alebo teda skrinky, neviem, či to je plyn alebo elektrína, čo tam majú tie niektoré. Čiže naozaj tento chodník nie je vôbec vhodný ako cyklotrasa. Chcel by som poprosiť, to je asi na VPS-ku, alebo teda možno na majiteľa pozemku priamo pri škôlke Marchecká, ono to je vidieť aj na tom zábere, môžem poprosiť na tú križovatku. Teraz áno, toto, tak vlastne napravo, ako je ten kontajner, za ním sú kríky. Dneska sú tie kríky už asi o 2 metre dlhšie a v ulici, čiže vlastne ľudia, ktorí idú na parkovisko pred škôlku Marchecká, tak nemajú výhľad vlastne na prichádzajúce auta, ktoré idú po Marcheckej. Čiže je to tam tiež trochu nebezpečné. Takže aj takýto detail by som poprosil vyriešiť. A ešte by som sa možno len v krátkosti spýtal, to je otázka teraz asi na pána Kačanyho, že či má nejakú informáciu, či vlastne podnet, ktorý som dával na poslednom zastupiteľstve ohľadom riešenia križovatky výjazd z športového areálu na Novej ulici, teda križovatka s Novou, že či toto je nejako v štádiu riešenia. Neviete? Dobre, ďakujem.
Pán poslanec Smeja a potom pán poslanec Kohoutek. Ďakujem za slovo. Ako povedal aj predkladateľ materiálu, že projekty vlastne všetky prešli dopravnou komisiou, určite je dôležité ich realizovať. Mne tam ale stále leží v žalúdku jedna vec, a to je vlastne ten projekt Marchexská hlavná, a respektíve tá vetva okolo kebabárne Haky. Je to teda nakreslené vlastne ako obojsmerná komunikácia s doplnením chodníkov. Hovoríme o tom, že by sa vlastne realizovali len tie chodníky, ale keď to má byť teraz striktne podľa toho, ako je to nakreslené na tom projektiku, čo vlastne sa to iznesenie na to aj odvoláva, tak v tej chvíli to je také trochu akože rozporuplné, dá sa o tom proste polemizovať. Ja som toto vlastne prezentoval na dopravnej komisii, myslím si, že ten vnútorný chodník tam je tak trochu zbytočný a celá tá časť by v podstate mohla byť, a bolo by to aj lepšie, keď bola zjednosmernená. A tak som teraz celkom v rozpore sám so sebou, že či to, ako vlastne zahlasovať za toto, lebo všetky tie ostatné body sú dôležité a potrebné urobiť, ale tuto som v trochu diskomforte, takže budem sa s tým musieť ešte nejako rozobrať. Dobre, nech sa páči, pán Kohoutek. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel poďakovať za tento materiál Jankovi aj teda celej komisii výstavby a dopravy, aj s tým teda, že zohľadnili naše pripomienky a požiadavky, ktoré vlastne vyvstali z viacerých výziev občanov Mastu. Vieme teda, aká je premávka v Maste a opakovane sme boli teda vyzývaní, aby sme niečo vymysleli ohľadom prechodov, aby sa teda zlepšili podmienky prechádzania zo strany na stranu, takže ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec Kušnýr. Ja by som chcel ešte zareagovať na Dominika. Ten výjazd od Makovic na Novú, čo si spomínal, tak on je súčasťou riešenia projektu Nová lesná odvodňovacie zariadenie. Na to je projekt urobený, aj zo zrkadlo. Ale ja myslím, že to zrkadlo je súčasťou toho riešenia. Tam je aj dopravné, vodorovné, zvýšle všetky značenia sú súčasťou toho projektu. Čiže tam aj ten výjazd sa uvažuje so zlepšením podmienok toho výjazdu celkového. Čiže je to riešené, ne, že by sa to neriešilo. Malo by to byť elegantné, lebo tam má byť aj prechod potom nový, spomalenie rýchlosti. Čiže tam sú všetky tieto opatrenia v tom projekte a ten projekt už má mesto pripravené. Teraz sa vlastne len rieši, čo stárne povolenie sa rieši. Hej. Dobre, ďakujem. Pokiaľ nevidím nikoho prihláseného, poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo Stupavé schvaľuje obstaranie súborov projektov zmena organizácie dopravy, súbor opatrení, malé projekty 3. Prosím, hlasujte, kto je za. Všetci poslanci, aj tu vidím všetci poslanci.